Milí diváci, vítame vás na bábkovom divadle Pippi a princezna. Divadlo má názov Pippi nakupuje. Ahoj, princezna. Ahoj, Pippi. Čo budeme dneska robiť? Mohli by sme ísť do hračkárstva. Dobre, super, hneď tam ideme. A už sme v hračkárstve. Tu sú peniaze. A možno? Zoberme si. Peniaze. Tak, čo by sme si kúpili? Tá chobotnička, jedlo, alebo pohár, alebo kufrík s peniazmi. Kufrík s peniazmi? Nie. Chobotnička? Nie. Jedlo určite. Pohár! No tak poďme si ho kúpiť. Ahoj, princezna. Čo by ste si želali? Tento pohár. Dobre, treba dať mince a hotovo. Dobre, nech sa páči. Už máme zaplatené a poďme domov. Už sme doma. Ďalší pohár do zbierky. Pozrime sa, čo v ňom je. Je v ňom mačička srdiečková, potom tam je guma, potom tam je vrchnák, potom tam je hračka a potom tam je lopta. A gombíky a krídilka z bábiky. Wow, položme si to do zbierky. Poďme radšej domov. Už som tam pre nás pripravila papiere a hociaké hry. Dobre, poďme domov. Už sme doma. Pozri sa, tu mám kufrík, jedlo, chobotničky a ten náš pohár. No, s tým začneme sa hrať. S obchodom, alebo s predávačmi, alebo s chobotničkou. Mohli by sme sa hrať s chobotničkou. Viem, čo dokáže. Skočím pre niečo. Hneď som tu. Tam je pohár. To jak si urobila? Veď som to dala dovnútra. Ja ti musím niečo ukázať. Musím tam skočiť. Pozri sa. Tu je nový papier. Kde? Tu v mojej ruke. Nevidíš? Jasné. Už vidím tie čisté papiere. Pozri, vidíš? A teraz som ich pustila. Áno. Poďme si niečo nakryť. Akože nakryť. Vyliala sa nám tam voda. Musíme to ísť rýchlo vypláchnuť. Tak, a môžeme kresliť. Nech sa páči. Ďakujem. Áno, vreckovku. Vreckovku je to. Teda slušný dať do vreckovky a vreckovku potom do koša. Ja už som svoj obrázok nakreslila. Ja ešte svoj nie. No ale už rýchlo. Chcem ísť na druhú aktivitu. Dobre. Na čo? No. Odložíme papiere a ideme sa hrať. Jasné. Veď za chvíľu je aj tak koniec toho našeho hrania. Musíme to ešte stihnúť, lebo potom
potom ideme zasa domov. Pozri sa, idem niečo do izby. Dobre. Už som tu. Pozri sa, doniesla som nám 5 eurovku. Jasné, ale kde je? Pozri, vidíš? Jasné. Tak poďme ju využiť. Dobre, zoberiem. Ale prečo? Však sú to obyčajné peniaze. Peniaze sa môžu pokaziť. No, nemali by sa, ale my si musíme užiť srandu. A už je koniec.